Poďme už teda do hry, takže ako vidíte, ja už to mám načítané, ako vidíte, mám aj 3D dresy, presne takéto dresy má aj Banská Bystrica vo svojej reálnej podobe, takže presne v týchto dresoch hrá Banská Bystrica aj v realite. Takisto máme logá, ešte tam musím dohodiť, sa mi zdá, logo Rohožníku, to je nový klub, ktorý postúpil z 3. ligy, bohužiaľ ten logo tam nemá, ale ja si ho dorobím sám, aby aj ten Rohožník tam mal svoje logo a aby sme to mali kompletne pokryté. Takže, ako vidíte, vítajú nás v Banskej Bystrici, podpísali sme 2,9 tisíc libier mesačne. Toto si ešte budem to meniť, aby mi to ukazovalo týždenne platy a samozrejme nie libri, len bohužiaľ, nie že bohužiaľ, ale asi taká dobrá vec by bola spomenúť to, že FIFU, alebo teda Football Manager 2022, hrám teraz prvýkrát. Toto je úplne prvá kariéra vo Football Manageri 2022. Samozrejme predošlé ročníky 2018, 2019, 20, 21, všetky som hral, čiže myslím si, že to nebude zase úplne také, nie som úplný nováčik v tejto sérii. Každopádne zase nie som nejaký profík, mňa to len neskutočne baví snažiť sa tie kluby ťahať hore a nejako ich proste dostávať do európskych súťaží a podobne. Každopádne nečakajte odo mňa, že teraz hneď postúpime do prvej ligy, hneď budeme v európskych pohároch na sledujúcu sezónu. Proste, čo sa týka aj nastavenia taktiky, veľakrát je to pokus omyl, snažím sa proste niečo nastavovať, uvidíme čo pôjde, čo nie, veľakrát to vyžaduje nejakú trpezlivosť, šťastie, uvidíme ako to pôjde, ale to už uvidíte, keď už budem tú taktiku nastavovať. Dobre, takže ideme ďalej. Tu máme nejaký súhrn, vlastne je to čo som vám aj hovoril v tej mojej prezentácii. Rok založenia 1965, reputácia máme 2 hviezdičky, sme prognozovaní médiami na prvé miesto, čo je aj nie je dobré, prakticky to znamená, že máme jeden z najlepších kádrov na postup, ale za druhé to zase znamená, že aj vedenie klubu bude mať dosť veľké požiadavky a dúfam, že nás nevyhodia hneď prvú sezónu, pretože to by bol dosť problém, ale kľudne sa to môže stať. Takže uvidíme, čo to bude, ale dúfam, že sa nám podarí naozaj splniť tú prognózu médií a skončíme na tom prvom mieste a budeme bojovať už nasledujúcu sezónu v Fortuna Lige o udržanie a nejakú stabilizáciu a následne európske poháre. Takže, ako vidíte, druhá liga, posledná sezóna, druhý, ako som hovoril. Budeme hrať slovenský pohár. Kapacita 7067 divákov, postavené 1959. Tak to som asi povedal zle potom, ale mne sa zdá, že to je v 57. Možno je to zle tu. Ospravedlňujem sa, ak je to zle, ak som to zle povedal. No a tu máte opäť to, čo som hovoril, takže to si môžete prečítať. Tu máme tie dva slovenské poháre a slovenská druhá liga výhra. Takže máme čo robiť, tá zbierka tých pohárov nie je nejaká veľká, nikdy sme ešte nevyhrali prvú slovenskú ligu, takže máme čo robiť, aj keď sme k tomu boli blízko. Tak tu je naše mužstvo, ktoré ako vidíte vyzerá celkom dobre. Taký asi najväčší ťahom by mal byť Polievka, to je aj môj obľúbený hráč, to aj keď si pozriete zápasy druhej ligy, kde hrá Banská Bystrica, tak on je, ja si myslím, že to nie je hráč druhej ligy, ale som samozrejme rád, že je v Banskej Bystrici, pretože jej neskutočne pomáha, je to odchovanec Banskej Bystrici, takže to je asi taká najväčšia hviezda. De Petris, to je vlastne argentinský rodák, ktorý má slovenské občianstvo, hral v Trenčíne, v zahraničí, prišiel túto sezónu. Je to veľmi dobrý hráč, takisto veľa gólov dáva v tejto sezóne, takže to je taký druhý, ja si myslím, najlepší hráč. Osobne sa mi ešte strašne páči Migala, ten je už trošku starší, ale veľmi dobré hrá v realite a títo hráči ďalší, tých si ukážeme. Takže hlavne Polievka na tomto bude stáť a myslím si, že na De Petrisovi. Tak tu máme nejaké klubové vízie, nakupujte hráčov do veku 23 rokov pre prvý tým. To by som aj
chcel. Toto je v pohode, myslím si, že táto klubová kultúra je super. Novým rozpočtem, áno, nakupujte hráčov a následne ich predávajte za účelom ďalšieho zisku. Samozrejme, tomuto sa asi vyhnúť ani inak nedá, keďže budeme hrať v slovenskej lige. Bohužiaľ, tá reputácia tej ligy ovplyvňuje to, či pri vás tí hráči chcú ostať alebo nie, a väčšinou, keď príde ponuka z nejakej Premier League alebo francúzskej ligy, tak ťažko sa to odmieta a tých hráčov ťažko udržíte, takže uvidíme, ako to pôjde. Každopádne tomuto sa asi nevyhneme. Toto je OK. No a tuto vidíte, tak túto sezónu ešte nemáme. Našťastie, že by sme mali ultimátne postúpiť. Máme hornú polovicu, čo je v podstate dobre. Ale samozrejme budeme sa snažiť čo najlepšie skončiť a možno už aj postúpiť túto sezónu. A vo slovenskom pohári máme tretie kolo. Čo si myslím, že sú celkom v pohode. Uvidíme, koho nám to pridelí a uvidíme, ako to pôjde. Takže tlačovku dáme. Toto nedáme. Vnútorný zápas. A toto nastavíme takto. Tak. Uložíme. Takže Kulík se ujíma oteží v týmu Banská Bystrica. Takto sa ináč volám. Toto je moje reálne meno. Tvár, alebo ten vzhľad možno nie je už úplne taký presný, ale zase o to nejde. A uvidíme teda, ako to bude. OK, ľudia, takže ja som späť. Teraz som sa tu trošku hral s tou taktikou, ktorú budeme hrať. A nakoniec som si vybral niečo takéto. Ako vidíte, budeme hrať teda... Uvidíme, ako nám to pôjde, samozrejme. Ja naplánujem nejaké priateľské zápasy a tam si to vyskúšame. A budeme hrať taktiku 4-3-3. Čiže máme troch hráčov v strede. Ofenzívnych záložníkov, pravého, ľavého a hroťaka. S tým, že strednú trojicu, asi to je to najdôležitejšie, tak máme rozdelené v podstate na bojovného záložníka, potom zatiahnutého tvorcu hry na podpore, ktorý bude viac menej zodpovedný na to, aby tie lopty bral od tých obrancov. A potom máme vysunutého tvorca hry, ktorého máme zatiaľ na podpore. Uvidíme, možno, že ho potom hodíme na útok. Každopádne zatiaľ ho máme na podpore, uvidíme, ako to bude fungovať. Ako som hovoril, nie som nejaký profik, nejaké taktiky samozrejme mám aj z minula, ale nechcem to vždy kopírovať a chcem vymyslieť niečo iné a uvidíme, ako to bude fungovať. Takže čo sa týka obrancov, tak ako vidíte, tak zatiaľ tu mám stredných obrancov, ktorých mám normálne na stredný obranca obrana. Uvidíme, ako to bude fungovať taktiež. Rozmýšľam, možno, že by som tam dal libera, ale keďže mám obrannú líniu na štandardnej výške, nemám ich nejako vyššie, to si tiež vysvetlíme, že prečo, tak nechám ich takto, aby boli na tej istej úrovni a libera tam zatiaľ zakomponovať nebudem, každopádne necháme ich zatiaľ takto, uvidíme, ako to bude fungovať. Krajných obrancov som dal krídelných obrancov na podpore, uvidíme, ako to bude fungovať. Na ľavej strane je to viac menej asi jasné, tam nám to krídlo pokrie dosť Slaninka, ktorý bude hrať na krídle. A tento mu viac menej bude len sekundovať. Na pravej strane je to také trošku zložitejšie, pretože ako som hovoril, Roba Polievku je najlepšie využiť, čo najviac ho treba zapojiť do tej hry. Tým pádom som mu nastavil krídlo hrajúce cez nohu, útok, aby sa viac menej stiahoval do toho stredu a robil tam neplechu, trošku možno aj prečíslil ten stred a robil tam problémy. S tým pádom mi ide trošku do hlavy, že by som mohol Migaľovi nastaviť, aby bol krídelný obranca útok. Každopádne potom by tam možno vznikali za ním diery, ale neviem, nie som si istý, ako to vyjde. Uvidíme, ako to bude fungovať. Zatiaľ to nechám na podpore, aké budeme mať výsledky, aká bude hra. Prípadne potom sa s tým ešte pohráme. Ono je to ťažko niečo takto hovoriť s tým, že ja si to naplánujem, keďže nevidíme, aké to má výsledky. Tak. V útoku bude Depetris, ten bude na vysunutom útočníkovi, myslím, že je jasné, možno, že ho dáme potom na koncového hráča, každopádne zatiaľ ho dáme na vysunutého.
taktiež uvidíme, ako to bude fungovať. V podstate u mňa je to vždy tak, že proste to potrebujem vidieť, potrebujem, nech si na to tí hráči trošku zvyknú, keďže ako vidíte, aj teraz tá znalosť tej taktiky nie je dobrá, čiže musíme chvíľu počkať, ako na ten klub zareaguje tí hráči a uvidíme, ako to pôjde. Takže toto by bolo asi k taktike. Samozrejme som nastavil hráčom aj nejaké ich inštrukcie. Krajní obrancovia majú hrať do šírky, aby to proste rozťahovali to ihrisko. Ostrejšie zákroky budeme hrať tvrdšie, aby sme tú loptu hneď získali. A tesnejšie obsadzovať, aby pri tom hráčovi boli hneď na chrbte, dýchali mu na chrbát a nenechali ho ľahko si tú loptu prebrať. Každopádne teraz ma napadlo, že by som vám skorej mohol ukázať tímové. No a tímové máme nastavené teda takto. Budeme hrať rozmýšľam si, či je široká, pomerne široká. Ja by som to chcel nechať na pomerne širokej. Necháme to takto. S tým, že tí krajní obrancovia to budú rozťahovať, ale útočníci pri útočení nechcem, aby hrali úplne široko. Takže dáme to na pomerne širokú a necháme to tak. Uvidíme, ako to pôjde. Prihráva do priestoru, samozrejme, takisto, keď bude nejaký priestor, tak aby si ten hráč v nábehu, keď bude, aby mu tam tú loptu poslali, to necháme. Budeme samozrejme hrať z obrany, nebudeme sa tej lopty zbavovať. Budeme sa to snažiť využívať s tým, samozrejme, že to nešpecifikujem, či na strany alebo do stredu. Proste tí hráči nech sami sa rozhodnú, kde bude voľný hráč, spolieham na nich, aby to proste rozohrali a postupne vybudovali útok. Uvidíme, ako to bude fungovať, taktiež neskôr to možno upravíme. Prihrávky a v podstate celá naša hra bude založená na tom, že sa budeme snažiť. Toto bude taktika, ktorá bude takou našou alfou omegou, čiže budeme hrať hlavne na tejto taktike a túto upravovať. Budeme hrať teda na kratšie prihrávky, aby sme tú loptu držali, aby sme my boli tí, čo budú určovať to tempo hry. Tempo bude vyššie, samozrejme nechcem tam úplne nejaké pomalé nahrávky v tom strede, v pol hodinu sa to bude dávať zo strany na stranu. Chcem, aby to išlo v tempe, aby hráči makali a aby proste tá hra nejako odsýpala, zase aby to nebola úplne úspávanka, aby tí obrancovia pekne sa nabehali ich, samozrejme aj naši, ale v začiatku uvidíme, ako na to budú hráči reagovať, lebo samozrejme nie každý musí byť dobre fyzicky pripravený a táto taktika to trošku vyžaduje, pretože to mám tak nastavené. Uvidíme, ako to pôjde, ako hovorím. Ono je to ťažko takto povedať, potrebujeme vidieť, ako to bude fungovať. Šetrenie času samozrejme to nikdy zatiaľ. Obmedzíme strely z diaľky. To dávam väčšinou do každej taktiky, ono to dosť pomáha k tomu, aby sme tú loptu trošku udržali na kopačkách. Každopádne rozmýšľam, že by som to dal aj preč, aby zase sme úplne nečakali do prázdnej brány. Viete čo, ja to vypnem, uvidíme, čo budú naši hráči vyvádzať, ako budú hrať a možno, že ak sa im bude dariť v tých priateľských zápasoch dať nejaké strely z diaľky, tak to necháme. A ja by som si ešte mal pozrieť hráčov, že akých mám aj tých hráčov v strede, že či tam majú nejaké strely z diaľky. Ja sa na to takto rýchlo pozriem. Ľupták, strely z diaľky 9. Čo tam máme ďalej? Porievka 8. Richtárech 8. No, neviem, akože nevypadá, že by sme mali nejakých strelcov proste z diaľky. 2, to je strašné. Jurčišin, aké má strely? 8. No uvidím. Ja to spravím tak, že to zatiaľ necháme tak. Nebudeme ich nejako obmedzovať, aby to neskúšali vôbec. Nebudeme ich nejako obmedzovať. Uvidíme, ako to bude fungovať. Hrať na štandardky to nedávam. A tieto veci taktiež nie. Chcem, aby hlavne sme si nahrávali, ale keď na to ten hráč má, tak on to má v tých svojich inštrukciách, aby to potiahol a podobne, takže toto necháme tak, ako to je. A viac menej tieto veci ja upravujem podľa výsledku, podľa toho, či potrebujeme naháňať nejaký gól alebo nie, takže vtedy to dávam. Väčšinou to tam teraz nedávam.
Čo sa týka v prechodu, takže samozrejme pri strate lopty chceme hrať aktívne, čiže kontrapressing. Hneď ako stratíme loptu, chcem, aby hráči išli a napadali a snažili sa tú loptu získať naspäť. Pri zisku lopty do protiútoku využiť proste nejaké príležitostné diery v obrane toho súpera. Brankár s loptou, nechávam mu na to na jeho uvážení. Takisto, možno, že by viacej v našej taktike. Ale preto mu nechávam viac menej voľno v tom, že čo s tou loptou spraví, lebo ak tam je nejaký priestor, tak zase nechcem, aby to zbytočne držal. Ale keď nie je, tak zase, aby to zbytočne neodkopával. Čiže uvidíme, ako to bude, ako to pôjde, prípadne to upravíme. Rozohrávame samozrejme na krajných obrancov a stredných obrancov. Následne to rozohrávame a snažíme sa dostať dopredu. A typ rozohrávky takisto to nechávam tak. Ako vidíte, dlhé odkopy nemôžu byť, to je červené, čiže logicky to bude dávať hlavne na týchto a o to mi ide. Tak, a tu máme bez lopty. Bez lopty to máme nastavené, tu som veľmi rozmýšľal, že čo spraviť. Mám také skúsenosti, že keď dám obrannú líniu vyššiu a nemám dostatočne rýchlych hráčov alebo skúsených obrancov, čo nemám, lebo vidíte, náš najlepší obranca Vajda má rýchlosť 9 a Pišoja má 11, takže bohužiaľ obrancov nemám veľmi rýchlych a keď dáte tú vyššiu obrannú líniu, tak vtedy je dobré mať rýchlych obrancov, aby ak ujde útočník, ktorý na to samozrejme čaká a často sa z toho dostávajú góly, tak aby ho dohnal, prípadne aby mal dobré postavenie. Takže ja to zatiaľ dám na štandardnú s tým, že línia napadania bude záložníkov a podobne vyššia. Uvidíme, ako to bude fungovať opäť. Šírku necháme štandardnú, aby to zase nemali úplne na krajoch voľno a podobne. Budeme to upravovať samozrejme možno podľa formácií súperov. Budeme využívať offsideovú pásť, samozrejme. Keďže veľakrát nám môžu utekať tí hráči, keďže nemáme rýchlych obrancov, tak je dobré to prispôsobiť, takže skúsime to. Presovať budeme, zatiaľ som dal more often, nie je to úplne to najviac. Uvidíme, ako to pôjde. Zase keď dáte more often, tak väčšinou tí hráči až veľmi napadajú a potom robia priestor za sebou. Keď vás ten druhý hráč prehrá, obíde vás, tak je potom z toho dosť veľký problém, takže to necháme zatiaľ takto, uvidíme, ako to pôjde. Ako som hovoril, hráme tvrdo, útočník vysunutý bráni brankárovi, aby v kľude rozohrával, tým pádom môžeme z toho získať lopty a tesnejšie obsadzujeme, proste aby tí hráči boli nalepení na tých protihráčoch a snažili sa tú loptu získať čo najskôr, aby nemal čas ju spracovať. Tak, tu sme si tých krajných obrancov vraveli. Čo sa týka stredných, tak tým som pridal iba, aby tesnejšie proste obraňovali. Tu máme ďalšie veci. Bojovný záložník, to som nechal tak, ako to je, čisto ako je to tá rola spravená, tam viac menej nemusím nič pridávať, tam je všetko ako chcem. Zatiahnutý tvorca hry, tam máme priamočarejšie prihrávky, viac napadať, ostrejšie zákroky. S týmito priamočiarejšími prihrávkami ja to tam zvyknem dávať, uvidíme, ako to bude fungovať, že či z toho nebude až príliš veľa strát, ale väčšinou vidíte, že majú dobrú hodnotu prihrávok, čiže myslím si, že to za to stojí to vyskúšať a keď ten hráč proste vie nahrať, má ten atribút dobrý, tak nevidím dôvod, prečo mu tam nechávať, aby nahrával krátko a podobne, zase to nechcem. Chcem, aby tá hra bola taká svižná a keď tam je ten priestor, aby tú prihrávku poslali. Dobre, takže vlastne vysunutý tvorca hry takisto, proste ostrejšie zákroky, priamočarejšie, polievka, prihrávky priamočarejšie, opäť viac riskovať, je to náš najlepší hráč, čiže on má asi najväčšiu voľnosť, viac riskovať, strieľať častejšie, držať sa viacej ku stredu, to je to, čo som hovoril, že proste bude viac menej nabiehať na toho ofenzívneho záložníka a ohrozovať a tú bránu súpera stadial, preťažovať tých obrancov, ostrejšie zákroky,
Tu máme slaninku, ktorý je klasické krídlo, ten bude samozrejme viac riskovať opäť. Mať ostrejšie zákroky a uvidíme, ako to pôjde. A DP3 takisto jeden z najlepších našich hráčov. Priamočarejšie v prípade, ak sa dostane. Rozmýšľam, že by som mu ešte dal, že môže opúšťať svoju pozíciu, ale zatiaľ to nechám tak. Uvidíme, prípadne ak bude dať niečo, tak to trošku pomeníme. Každopádne zatiaľ to nechám takto. Strieľať častejšie, keďže má strely perfektné a ostrejšie zákroky. Takže takto to mám zatiaľ nastavené. Ako vidíte, tak tá naša šírka kádru nie je bohvie čo. Hlavne, čo sa týka aj stredných záložníkov, tá stredná trojica. Vidíte, že nie je to nejaká bohviaká kvalita, takisto aj obrana, ten Vajda tam svieti s Migaľom, ale Pišoja, ten má nejaký potenciál, takže preto v neho dúfam a takisto aj atribúty sú veľmi pekné, takže v toho verím, ale keď sa pozrieme na našich v podstate hráčov, ktorých tu máme na striedanie, tak tu máme Kojnoka, ktorý môže hrať namiesto Migaľu na pravej obrane a v podstate aj pravého záložníka. Potom tu máme Ľuboša Kupčíka, ten je opäť 32 ročný obranca, ten môže zafungovať ako náhrada za niektorého z obrancov. Will Webera takisto, ten nám veľmi nepomôže, pretože ten má tiež 3 hviezdičky a je to v podstate falošné krídlo, ktoré my v našej taktike nehráme. Stredný záložník ešte môže byť, no, takisto pomerne už v pokročilejšom veku, 28 rokov, Jakub Uhrinčať, ten je zase mladý, tá jeho kvalita nie je bohviaká. Takisto nám nezapadá bohvie ako do toho, čo by sme chceli, a Schulz to je pomerne dobrý backup za DP3sa, taký silnejší útočník, vyšší, takže asi takto to nejako je. Nemáme tam bohvie čo. Keď som sa pozeral do vývojového centra, tak tu máme jedine, čo máme nejakých talentovaných juniorov, tak vidíte, máme, ale Jackuliak to je hrot, čo nepotrebujeme, brankára nepotrebujeme. Toto je opäť hrot, nepotrebujeme, no a títo už vidíte, ten už má pomerne dosť aj malý rating a aj malý potenciál. Neviem, či sa to oplatí ho vôbec zapracovať do mužstva. Nie je to bohvie čo, takže neviem. Uvidíme, no, čo nám príde. Ešte by som sa mohol takto z rýchlosti pozrieť na prestupový rozpočet. Prestupový rozpočet máme 35 tisíc a okrem toho v mzdovom nemáme absolútne nič, čiže aj tie naše nákupy, ak niečo príde, tak budeme musieť veľmi, veľmi opatrne s tým robiť. A uvidíme. Zatiaľ to nevypadá veľmi dobre. Máme tam fakt dobrých hráčov, ale tá obranná trojica, no dúfam, že sa nám podarí hrať s nimi dobre a že budú podávať dobré výkony aspoň. Takže máme tu predstavenie sa hráčom. Takže ideme sa predstaviť. Chcel by som sa vám predstaviť ako nový manažer Banskej Bystrice. Nechcem nič sľubovať. Goal, improvements, no zatiaľ vám nechcem nič sľubovať zbytočne. Title challenge, medzi 3 in the top half. No, máme ako cieľ skončiť v prvej top polovici, lenže zase prognoza médií je na prvé miesto, tak neviem, či sa je na seru, keď dám toto, ale tak dajme toto. Vyzerá to, že väčšina je spokojných, takže to je reakcia, ktorú som chcel vidieť. Posledných. Aj toto. Bohvie čo to nie je. Ale dobre, dokončil som hráčske pokuty. To je v pohode. V pohode. Dobre, dopadlo to celkom dobre. Naše ste sa aj nasrali. Braňo Ľupták sa nám zranil na 2 až 3 dní. To je super informácia. To má najviac
potešilo momentálne, keď zajtra máme zápas priateľský, super. Dúfam, že to tak bude aj počas sezóny. Tak máme tu nejakú prvú tlačovku, takže dáme si to. Čo si myslíte o šanci, ktorú ste dostali? Je to pre mňa privilégium byť tu a som zrušený im s tým, veľká odpovednosť, každému zaplatím. Áno, dáme toto. Čo to znamená byť oné? Give up so to everything. Dáme toto. What challenge do you weather as young manager? Na veku podľa mňa nezáleží, najlepší spôsob je vyhrávať zápasy. To sú také tie klasické keci toto. Tak, máme za sebou prvú tlačovku. Ešte veľa nie je preložené samozrejme, lebo tá čeština je v podstate prevzaná z Football Manageru 2021, často si to budem asi mýliť. Takže veľa vecí tam ešte nie je preložených. Úvod do skautovania, no bohužiaľ nemáme žiadneho skauta. Možno, že nejakého privedieme, uvidíme. Tak, čo tu máme? Asi našou najväčšou devízou, alebo ako som to nazval, tak budeme robiť toto. Ponúkať hráčom skúšky, aby sme ich mohli otestovať zadarmo a prípadne ich príjmeme. Vidíte, že tí hráči akože sú dobrí, len väčšinou sú to hráči, ktorí sú z Južnej Ameriky, tým pádom nám budú zaberať miesto pre zahraničných hráčov, keďže v Fortuna Lige môžete mať asi 5 alebo koľko hráčov najviac na zápas, ktorí nie sú občanmi Európskej únie. Tak, Kelvin Pires, 21-ročný stredný obranca, vyzerá celkom fajn. Uvidíme, čo nám povie, čím bude u nás dlhšie, potom si ho nejako zhodnotíme. Ten tu má 38 rokov, ježiš, toho som sem ako dostal. Ale akože rating má na to celkom dobrý, no. Kde hral? São Paulo, Akože hral za dobré týmy, no bohužiaľ, ale 38 rokov to určite nechcem, aj keď je dobrý, ale to nemá zmysel v podstate strácať s ním čas. Potrebujeme sa pozerať hlavne do budúcnosti a budovať to na takých hráčoch, aj keď momentálne možno sú slabší. Takže, máme tu prvý problém a to je, že Ľuptak sa nám zranil. Do tréningu sa vráti za 2 dní, takže potrebujeme dať niekoho na bojovného záložníka. Takže si ho porovnáme s... Neviem. S kým? Kto by tam mohol ísť? Tento Neotididi, neviem čo. Ale ten nie je v našom klube ešte veľmi. Čo tam dáme? Točke, tak máme možnosti. Will Weber. Agresivita 5, 9, 3, 8, 10, 8. No dobre, tak namiesto Ľuptáka tam dáme Will Webera, ten asi má také najlepšie, čo sa týka obranných skillov a dáme na striedačku aj tých hráčov, ktorých máme na skúšku. Tak, dáme pokračovať. Hráme teda proti Vranovu. Ja samozrejme tieto zápasy vám nebudem ukazovať. Odohrám ich a uvidíme sa vlastne len už pred začiatkom sezóny a podobne. OK, takže proti Vranovu sme vyhrali 4-0, pomerne jasné. Aj keď držanie lopty nebolo až také jasné, ale tak na góli sme vyhrali 4-0. To ma celkom prekvapuje, to držanie lopty. No a dobre ľudia, tak my ešte čo môžeme spraviť v tomto videu, že si nastavíme nejaké priateľské zápasy. Prvý zápas druhej ligy máme 17.7., čo je pomerne skoro. Aké tu máme týmy? To ani neviem, čo je, ak mám povedať pravdu.
Ježiš Mária, to oni hrajú čo, akú ligu? To je nejaká tretia, alebo čo? To bude asi nejaká druhá liga možno. Poľská. Reputáciu moju o nejakú, toto nejako nevidím. Je to nejak divne spravené. Každopádne týchto to asi nechám, keďže hrajú nejakú druhú poľskú ligu, tak proti tým by to mohlo byť v pohode. Títo takisto sa mi zdá, že hrajú druhú poľskú alebo niečo podobné. Nejako veľa Poliakov tu máme. A toto sú Maďari, sa mi zdá. To je takisto maďarská druhá liga, nie? Či prvá dokonca? Aha, prvá. Prvá. Tak dobre, tak v podstate tieto priateľáky, ktoré tu máme, môžeme nechať. Tento sa hrá 26.6. To je teraz hneď. No, tam nebude veľa oddychu. Každopádne to tam necháme už. Kde by sme tam mohli ešte niečo strčiť? Tu už nebudeme strkať nič. No akože veľa času tam nemáme na tie priateľáky, ak to mám pravdu povedať. Chcel som ich tam trošku viac. Takto. Raz, dva, tri. Viete čo, ja tam už nebudem plánovať žiadne priateľské. Nechcem, aby sa mi pozraňovali tí hráči. Bohužiaľ, no. Čakal som, že tam budeme mať trošku viacej času na nejaké tie priateľské prípravy a zvyknutie si na tú taktiku. Každopádne nie je tam veľa toho času, takže budeme mať len 4 priateľské zápasy predtým a pôjdeme teda na prvú, teda druhú ligu. Odohráme teda zápas s Námestovom, ktorý je nováčik, čiže to by sme mali pravdepodobne zvládnuť, dúfam. A potom máme hneď Skalicu, ktorá je takisto veľmi dobrá. Budeme hrať doma, takže uvidíme, ako to dopadne. Takže dobre ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video prvé páčilo z tejto videosérie. Ja sa ospravedlňujem, ak to bolo trošku také rozhádzané, len stále potrebujem zistiť, ako to budem natáčať, akým spôsobom to budem robiť. Celé toto. Do budúceho videa samozrejme odohrám všetky tieto priateľské zápasy. Ako som hovoril, my si odohráme na ďalšom videu dva zápasy a to bude zápas proti Námestovu a Skalici. Uvidíme, čo sa mi zatiaľ podarí aj kúpiť, možno nejakých voľných hráčov, niečo na hosťovanie. Uvidíme, budem sa snažiť čo najviac získať. Toto dátové centrum, to ani neviem, čo je, to tu je prvýkrát. No musím sa ešte v tom trošku aj ja vyznať, ako hovorím. Takže spravíme to tak, budúci zápas proti Námestovu a Skalici. No a ja vám ďakujem teda, že ste si toto video zhliadli až do tohto momentu, ak ste to vydržali. Sľubujem, že tá kvalita sa bude nejako postupom času zlepšovať, len sa potrebujem do toho trošku zžiť a uvidíme. Takže ja vám díky ešte raz, dajte like, odber a koment a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže zatiaľ, čus.